Dejváci, čaute. Dneska nás čaká silový tréning a ja tu nie som sama, ale je tu so mnou... Čaute, dejváci! Naša Monika, ja sa veľmi teším, že si prišla. A ja sa teším a ďakujem, že si ma zavolala. Aké máš pocity? Mám strach. Neboj sa, bude to super. Pripravte si nejakú stoličku, ak máte doma. Činky, my máme jednoručky, dvojky, trojky a peťky. A čo ešte budeme potrebovať? Podložku? Tak, celú telocvičňu. Celú telocvičňu. A ak máte doma metlu, tak ju určite nezabudnite, lebo viete si... Budete ňou... zametať. Áno, viete si ňou krásne pomôcť a na konci pozametáte ten pot. Takže keď ste pripravení, poďme na to. Začíname, že zakopávame do zadku. Dnešný tréning bude zameraný na celé telo. Žiadne kliky. Výborne. Špeciálne pre teba som vymyslela. Výborne, ďakujem ti. Super. Čo najviac do zadku? Poď aj tými rukami. Tak, to je ono. Dobre, a meníme to za predkopy o 3, 2, 1 a predkopávaš. Si vyspaná? Som vyspaná. To je výborné. A ty? Tak v rámci možností, ale veľmi som sa tešila na dnešný tréning, lebo mám rada silové cvičenie a mám rada teba. Ja ti poviem po tréningu, ďakujem. Pod vysoké kolená. Dobre to bude. Budeme sa motivovať navzájom. Jasné. Tak, poď. Dýchaj, čo najvyššie tými kolenami. Super, a meníme za odskoky o 3. 2, 1, hore výdych, ideme tými rukami, čo najvyššie, aby si zahriala aj ramena, vieš? No jasné. Budú aj ramena dneska, hovorím celé telo, super, stále na tých špičkách skáčeme, poď, meníme za skipping, o 3, 2, 1 a poď, tak nízky skipping. Ja cítim napríklad lýtka, lebo mám svalovicu. Ja nie, ale cítim lýtka. Áno, je to také lýtkové. Poď. Ideme. Meníme za bežkára. O 3, 2, 1 a zase tou rukou ideš do hora. Vystriuch. Tak, nechaj ramena pracujú. Tak, to je ono. Poď. Super, poď. Ideme zase zakopávať o 3, 2, 1 a poď. Tak, dáme si vlastne ešte jedno kolo všetkoho toho, čo sme mali. Dobre. Áno, aby som ťa pripravila aj vás, že čo ideme v rámci zahrievačky a predkopávaš. Super. Tak, to je ono. Poď. Meníme vysoké kolena 3, 2, 1 a poď. Môžeš to tu ty šekovať. Nie. Super. Poď. Stále vysoké kolena. A 3, 2, 1 odskoky. To je ono. Poď. Ideme. Hore tými rukami. Hore výdych. 3, 2, 1, nízky skipping. Super. Poď. Ideme. Zase bežkár. 3, 2, 1. Oni, aký je tvoj obľúbený typ tréningu z tých, čo akože máme? Tabata. Ja to neznačím. Ja sa priznávam úplne takto na kameru. Že to mám dosť. Vždy. Poď. 3, 2, 1, prenášaš už iba váhu, vytrasíme ruky, nohy. Akože ja pri 40 sekundách celkom kapem. Keď je 20, tak je tu pohode. Aha, ale ideš 8-krát. No. Dobre, dáme sa dolu, dám sa oproti tebe, aby si videla, že čo ideme robiť na teda v rámci akože prestrečingu. Vykružíme hlavu, ideš plný rozsah, neponáhľaš sa. Druhá strana.
Dobre, zastav a ideš dopredu nádych, dozadu výdych. Z boka na bok. Začal je to v pohode, nie? Áno, áno. Pozeraš jedna strana, druhá strana. Dobre, daj sa na 4. Ideme mačací chrbát. S nádychom sa vyhrbiť. S výdychom prehneš 5 krát. 2. 3. 4. 5. Dobre, teraz si dáš viacej dopredu tie dlane a budeš iba prenášať váhu. Ruky celý čas sú vystreté. Dopredu, nádych. Výdych 5 krát. 1. 2. 3. 4. Ešte 1. 5. Super. A to isté nápestia. Teraz zahrievame, pripravujeme tu zápestie. Schovaj palce. Takto. 2. 3. 4. 5. Super. Dávame sa do vzporu. Tak, jedna noha ku ruke a tá istá ruka ideš dole, lakeť, otvoríš, výdych, 5 krát, 2, 3, 4, 5, výmena, poď, nádych, 1, 2, 3, 4, 5, super, vrátiš nohu dozadu. A priručkuješ si do hlbokého drepu. Tak, chodidla na zemi. Idem bližšie k tebe. Ja idem k tebe. Neboj sa. Tak, prenášame váhu. Ešte čo pôjdeme, že si sadneš. Vystrž nohy. Už padáš? Už? Ešte nerobíme tie drepy. Zapreme sa dlaňami. Dvihni jednu nohu a ideme 5 krát. 1, 2, 3, 4. 5, druhá strana, 1, 2, 3, 4, 5, druhá noha, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, super, dáme sa ešte do takejto pozície a preklapáš koleno, pokiaľ ťa to pustí, 1, 2, ideme do 6, 3, 4, 5, 6. Vrátiš. Dobre, a kľudne, ako ťa to pustí, sa postavíme. Prestrečím za nami, daj na to. A ideme na prvý cvik. Kam ideš? Musíš si opraviť ležajny. Oprav si. Aj vy, pripravte si vodu. Dobre, veľmi dôležité dodržiavať ten fitný režim. Ja už sa počím, Martinka. To nevadí. Tak to má byť. A budete potrebovať činky. Ak máte nejakú takúto malú vyvýšenú podložku, je to super, keď nie, nevadí. Pôjdeme drepy na úzko. To znamená, že špičky budú smerovať dopredu, pety budú mierne vyvýšené. Viete si tam hociaký úterák dať. Tu budeš držať činky pri ramenách a ideš dole, hore, výdych. Dobre? Drepy na úzko s tými presmi. Ideme 4 krát. Po 40 sekúnd, 20 sekundová pauza. Ja si beriem 5-ky na začiatok. Ja si beriem 3-ky. Dobre, a uvidíme. 4-krát pôjdeme. Pomaličky dole a hore s výdychom. Dobre, priprav sa. 3, 2, 1 a poď. Pomaly. Je to silový tréning. Dneska sa nemusíme ponahľať. Tak, super. Ideš ten rozsah podľa seba. Spevnené brucho. Super. Dýchaj, dýchaj. Poď. Ešte ideme. 10. Ešte 4. 2. Jeden, uvoľníš pokladoštinky cez drep. Tak, 20 sekundová pauza. No čo, nezoberieš si tie peťky? Ale Martina. Jedno kolo. Ja si musím trošku napraviť, čo mi tu skáte. Dobre, 7 sekúnd a ideme znovu na to, cez ten drep. Bereš činky a ideme pomaličky dolu. Musíš cítiť predné stehna.
Tak, super. Super. Tak, to je ono. Vydržíš to. Ešte 20 sekúnd. Moni, ako? Pôjde. Tak zober peťky. Tak. Pôjde ešte 5. A ešte jedenkrát. Super. Položíme to. Vytras ruky. Tak zo mňa už teče. Však to je dobre. Čo, čo chceš odchádzať na sucho? Takú diaľku si sa merala. Oh, tak hádam sa aj spotiš. Dobre, 6 sekúnd, ber činky. Daj sa do tej pozície. 2, 1. Pomaly. Hore výdych. Ja už cítim inak tie ruky. A ja. 5 kiloviek. A ja strojek. Aj nohy cítim. Super. Chcem, že zajtra budeš na mňa intenzívne myslieť. To som ti aj písala, to som ti písala už včera, Maťka. Že... Poď. Budem na to, keď zoberiem dieťa na ruky. Tak, to je ono. 10. Poď 6. Super. Ešte jeden krát. Vytras to. Ja mám inak celkom svalovicu po boxe, takže pre mňa je to dneska taký challenge na tie ruky. A není nič, čo by sme mi nezvládli. Jasné. Áno. Ideme na to. 5 sekúnd. Posledný krát. 3, 2, 1. A ideš pomaly. Super. Monia, rada cvičíš s činkami? Áno. Dobre. 20 sekúnd. Poď, poď, poď. Ma čakáš? Hej. 10. Ešte ide 6. Super. Minúta pauza. Napíte sa, vydýchajte, vytraste ruky, nesedáme si a budeme teraz potrebovať tú stoličku, pretože nás čaká triceps. Tvoj obľúbený. Môj obľúbený. Moja najsilnejšia partia. Áno. Oh. Treba to posilniť. Jasné. Teším sa na to veľmi. Sa tak leskneš pekne. Ja už. Oči začínajú šípať. Čo, pôjdeme? Dobre. Nohy, buď si zapreš opäty, čím ďalej ich máš, tým je to náročnejšie. No kľudne pri sebe, môžeš ich aj celé položiť, keď ti je to ťažké. A ideš do nádych, hore výdych. Dobre, ak náhodou niekto nemá stoličku, ale všetci majú, tak... Tak o gauč. Viete ísť aj s takto s činkami. O gauč. O gauč. To má každý. 8 sekúnd. Nemusíš sa ponáhľať, hovorím, je to silový tréning. Hore výdych. 2, 1 a ideš. Pomaly. Tak. Pokrčíš tie lakte. Tak. Spevnené brucho. Sústredíš sa na to, čo cvičíš. Poď. 15 sekúnd. 10. Zvrčíš? Hej! Na mňa? Na uvoľni! Uvoľni! Postav sa! Čo budeš sedieť? Postav sa! Ale tak vieš, to nie je on tak 90 kg dvíhať. Ale ty to zvládneš, veď ty každé ráno o 5. No tak ale... Iné bomby ideš. Doma si to vieš pretočiť niekedy. No to nehovor, to nerobíme. To ja nerobíme, tam za, nie. Ja tam zruším túto možnosť. Tak. To máš povolené iba keď ti dieťa vstane a potrebuješ rýchle, ale vieš si to aj potom dokončiť. Po 20 sekúnd. Super. 15.
Pocítiš ten triceps? Aj ty ho cítiš? 8. Poď. 5. Majka. 3. Ja ťa tu hrozne smiem, ty maj maká. Ja ťa idem asi kontrolovať túto trečistu. Ja makám. Makám? Povedzte. Rado makám. Vytraste to a ideme znovu. Ak vás bolí to zápestie, vždy si chyťte, tak to vykruš do jednej strany, túto tie kostičky. Sa plačíš, alebo sa počíš? Teraz neviem, vyberá sa tak všelivo. Poď, poď, je to druhý cvik z 8. Ježiš Bože. Poď, poď, poď. Vydržíš to. A ešte ideme. Sústreď sa. 15 sekúnd. Poď, poď, poď. Ešte 8. 4. Super, uvoľni ešte jedenkrát. No ničo hovoríš na mojej playlist zatiaľ. Nestíhaš ho vnímať? Je to výborné, všetko je výborné. Druhý cvik, ešte jedenkrát to dáme. Dáme to. Preboha, čaká, už teraz je tie ruky hore. Však dneska má službu muž, bude dvíhať deti, čo ty sa ale budeš... Ale zajtra! Peťka má očkovanie. Nevadí. Poď. Tak, super. Hore výdych. Pomaličky. Nemusíš sa ponahľať. Posledná séria. Ideš, ideš, ideš. Oni 12 sekúnd, to je nič pre teba. Super, 8. 5. 3. 2. 1. Uvoľni. Vytras to. Napíte sa, utrite ten pot. Ale stoličku alebo gauč ešte neodkladáme. A teraz prichádza ten čas, kedy budeme potrebovať tú metlu. Alebo aj nie. Majster Shifu prišiel. Dobre. Pôjdeme ako keby drepy na jednej nohe s tým, že sa vieš aj zapreť o niečo. Dobre. Jedna noha hore. A ideš o lavičku a dvihneš sa. Keď ti robí problém sa dvihnúť, tak kľudne ideš pomaličky dolu, položíš nohu a zdvihneš sa. A pôjdeme, že 40 sekúnd jedna noha, 40 sekúnd druhá noha. Dobre? Ešte sa rehniš. Pripravte sa. Úplne pomaličky. Nepotrebujete spraviť veľa opakovaní. To zvládneš. A keď ti to bude ťažké, ti dám aj túto moju palicu. A budeš ako lyžiar. Dôchodca. Super. Tak, to je ono. Hore výdych. Pomaličky, hovorím, keď to nejde, tak sa postavíš cez tie obidve. Poď, poď, poď. Ale cvičíme. Nepretáčame si tréning. Nie, nie, to nikdy nerobíme, pre Boha. 10. Poď, 7. 1, stíhame. 20 Dobre. Sekundová pauza a ideš druhú nohu. Ja si berem činku. Idem to skúsiť. Maťka nie je dôchodca, to som tu ja. Ja idem sa vychallengeovať. Maximálne tu padnem. No. Uvidíme, ako to pôjde. Jedžu. 2, 1 a úplne pomaličky. Dobre. Joj. Super. Hore výdych. Super, spevnené brucho. Tak, vydržíš to až do konca. Poď, poď, poď. Super. Žibá každá noha jedenkrát, ale ideš.
na to, ako si ma na začiatku neznašala, keď si ja som ťa neznašala? Mačka, však ja ťa mám rada. Odkedy ťa poznám? Odnes. Osobne. Aj virtuálne. Teraz ktorú som išla? Ja neviem. S tou druhou. Nie s tou, s tou druhou. Takto? Si nevieš? Neviem, som zabudla. Si ma dostala do rozpaku. Jaj, moja. Tak, poď, poď, poď. Na každú nožku. Ešte jedenkrát. Tak, super. To je taká vtipná pesnička. Toto je vtipná pesnička. To je super song. Pozrej, rado sa smeje. Môžem sa dobre smeť za to kamerou. Poď, poď, poď. Výdrž pomaličky. Hore, výdych. Dva. Ešte jedno, stíhame. Hoppa. Super. Výmena. Dobre, ne? Tepom je. Vysok. Tak to má byť. Fujky. Nemáme tu klímu. Ale ideš dobre, veľmi ťa chválim. Jo, ty si moja zlatá. Že napriek tomu, že si mala s týmto cvikom problém, námietky. Tak samozrejme, že treba namietať, nie? Neviem. To by potom nebolo, vieš, o tom, že trénera. Áno. A niekto, kto príde cvičiť. Dúfam, že sa pridá aj niekto s dejvakou, ďalší. No, nech si to idú vyskúšať všetci, však to je super. Poď, poď, poď. Vydržíš. Spevnené brúcho. 15 sekúnd. Ale dosť pomáha tá palica. Áno. A na ďalší krát, keď prídeš, dôchodca, tak ju odložíš. Ja už verím, že to dáš. Poď ešte. Super. Minúta pauza. Napí, vydýchaj a pripravte si podložku. Ideme cvičiť brucho. Dobre, činku budeme potrebovať. Hej. Ktorú? No, môžeš si zobrať aj tak. Kotúč aj toto. Čo chceš? Toto. Dobre, ja si zoberiem pečku. Pôjdeme na podložku, nohy pôjdu dohora. Tu budeš držať činku a budeš sa s výdychom priťahovať ku tým špičkám. Doma ťa diastázu a nemôžete robiť takýto cvik. Kudne ostaňte ležať a pôjdeš iba pätou pomaličky dole. Výdych, vrátiš. Nádych, výdych. Vyzerá to jednoducho, ale naozaj nechceme trápiť tú diastázu. Pomaly ďalej zajdeš. Sa vraví, nie? Aj keď ti ju zošijú, vieš, tak aj tak. 5, 3, 2, 1 a poď. Tak, super. Tak, to je ono. Vydržíme. Dajte si takú verziu, ako môžete. Poď, poď, poď. Tú činku, ak máte v ruke, stále drží vystreté ruky. Nech cítiš aj tie ramena. Poď, poď. Super. Mein Gott. Čo? Mein Gott. Pomoc. Dobre, uvoľni. 20 sekundová pauza. Ešte 3 krát ideme. Dobre, nie? No, odcítiť brucho aj pritom. Áno. To sa nezdá. Ja to tiež cvičujem, ten cvik. Mám ho rada. No. Vyzerá jednoducho, ale to sú také tiché zabijaky, by som povedala. Veľmi efektívne. 3, 2, 1 a poď. Super. Poď, poď, poď. Vydržíš. Nezabudaj dýchať. Tu ideš hore, výdych. Keď idete verziu čumony, s výdychom sa vraciaš naspäť. Poď. Ešte ideš. 8. 2. Jeden, uvoľníme. Ešte dvakrát. Pomoc. Dneska som zvolila inak taký playlist. Úplne iný. Ja že zabijacký tréning. Nie, playlist. Vieš, väčšinou také remixy hľadám a dneska si hovorím, že treba zmenu. A po tretí krát ideme.
Choď, vydržíš. Dýchaj. Super, super, super. Nevzdávame sa. Ešte vám ostáva 10 sekúnd. Cítiš? Áno. Tak to má byť. Poďme, 3. Super. Už je toho? Áno, ale ešte jedna séria. Inak ten playlist mi strašne pripomína Unique. A Mlynskú dolinu. To čo? Unique. Ježiš, aha, ona je z Osenca, ale nebola na intraku. Z Osenca. 2, 1. Ja som z Viničného, ty, ale... To nevadí. Už pár rokov som tu, no. Už ma to inak tak chytá, že normálne niekedy zmením tak slovo sled vety. Vieš, lebo však tu iba po maďarsky veľa ľudí rozpráva. Ak to s frajerovou babkou bola, tak... Vždy. Má to tak chytí, vieš? Tak keď si na východe a začneš rozprávať, tak... Joj, to mne je jedno, kde som. Či som na východe, alebo na západe. Ja milám východ. Inak bola som aj na Zahori. Už veľakrát. Poviem. Aj cez tvoje rodné bydlisko som išla. To je homené. No, tak cesto, kde bývaš. A čo si sa nezostavila? No, tak vlak už išiel. Jaj. Rozbehnutý. Treba ho ísť. Super, 45 sekúnd pauza, postavíme sa a bereme činky, pretože nás čakajú výpady, ale pôjdeme také trošku skrátené. Spraviš iba taký mini krok a ideš dole tým kolenom. Kačací tanec ideme. Ako keby na úroveň svojho členku, dobre? Ideš rozsah podľa seba sem. Alebo môžeme ísť, že je najskôr jedna noha. No, to bude to lepšie. To bude lepšie, aby sme sa nemýlili. Potom druhá. Dobre. Čo bereš? Aké činky? Takže peťky. Je, áno. To si nečakala, čo? Ako, verila som ti. Ďakujem. Vždy sa to dá vymeniť. No jasné. Na našu verziu. Však keď si to donesla dvojky, som sledala, kedy s nimi budeš cvičiť. Na tie rozpočky. 2, 1. A ideš pomaly. Hop. S výdychom sa vrátiš. Tak, spevnené brucho. Kačací tanec. Keby som vedela, že v koľkatej minúte tento cvik pôjdeme, tak tam zvolím aj taký song. Padám. Nepadaj, ale je tu mäkká podlaha, tak keď môžeš. Áno, to strašne. Poď 15 sekúnd. Ešte ideš 10. 5. Super, výmena. Polož na 20 sekúnd. Uvoľni to trošku. Vytras to. To ten utierak, že si zabudla. Tu nemôžeš. Požičam ti je čerstvo vyprany. Pohode. 5 sekúnd a ideme na to. Priprav. 2, 1 a ideš do nádych. Hore výdych. Ja spadnem. Tak ho trošku... Ja mne už odchádzajú nohy, Maťka. Nie, nie, nie. Nepadneš. Do jednej si zober tú palicu. Paď. Poď, poď, poď. Vydržíme to 10 sekúnd. Poď. Super, ideš. Dobre, vymením to. Výmena. Výmena. Kúdne. Ak vám to bolo jednoduché, zober ťažšie zavežie. Ak moc ťažké, kúdne. Zober ľahšie. Vždy je lepšie zobrať aj tú ťažšiu či ľahšiu činku. Ale nechceme si ublížiť. 2, 1 a ideš. Je to lepšie. O trojky. Niečo. Hej. Tak, spevnené brucho. S výdychom naspäť. Super. Poď, poď, poď. 18. 18. Vydrž. Monity, kam si sa zadívala? Ja, tak za teba.
Radšej lebo... nechceš sa na mňa pozrieť? Nie, nie, mne to pomáha udržiavať rovnováhu. Áno, áno. Keď si nájdeš jeden bod, áno. Uvoľni ešte jeden krát. Nie je to preto, že by som sa na teba nechcela pozrieť, je to preto, aby som nespadla. Tak. Fuj. Áno, pomáha to, keď si nájdeš ten jeden bod a na ňu sa sústredíš. Tak, tak. Ešte druhá noha. Jeden krát. Doma väčšinou hľadám vypínača, vieš, tu mám napisy, tak čítam. Čítaj. Na budúce čítam one. Nalepím nejaký text. Tréning. Nezabúdaj dýchať. Super. 20 sekúnd je nič pre nás. Maťka to, nejaké super pesničky si povyberala. Čistý z Denos Popradu. Ja som mala takú... Ja nemám jeden taký štýl, že, ktorý počúvam. Takže ja vždy podľa chuti. Dobre, dobre. Tak som mala chuť na také 80. 90. roky. To som si tam aj inak napísala. A hľadala som podľa toho. Ale dobre. Rado, ty vieš, čo myslím. To iba ja som tu mimo, ja idem tam ti. Pripravte si podložku a ideme do plenku. Dobre? A budeme sa aj trošku vytačať. Ak vám to dovolí pánva. Zapreš sa a pôjď. Jedna strana, vrátiš. Druhá strana. Keď nie iba držíme, kúne to môžete striedať. Že sa na to všade kapčí pot. Tak tu máš tu metu, to potom pozametáš. Ten pot. Pôjdeš. A keď je to, môžeme dať aj potom takú verziu, že sa pôjdeme vytáčať, že sem a sem. Dobre. Treba sa trošku pohrať. 7 sekúnd a ideme na to. 3, 2, 1 a ideme. Teraz iba ten zádok. 1, vrátiš. Ako že som ja tu bude kaloš. Ako že tu podložka je. Však na to tu je. Po 12 sekúnd. Tá podložka je super. Neviem, či mám teraz väčší problém. Daj sa na kolena, drž. Môžeš aj tak. Aj to je fajn, že keď už nevládeš, vieš držať aj v tomto. Jasne. Vyknuté brucho. A stále to tam pracuje. Ale kľudne, ja ti pôjdem úterať. Chceš? Pohode. Ja sa pôjdem. Ja si zlatá. Nie som lakomá. Si zlatá. To si váž, lebo inak nie, niektorým ľuďom by som... Nie. Ale že si to ty. Kľudne si tam daj. Mlačte. Mi to kapče. Tak, a teraz iba držíme. Dobre, čo? Mhm. Pozeraj tu. 40 sekúnd je niekedy naozaj veľa. Napríklad v tomto prípade. 12 sekúnd. 3, 2, 1. Ja som postila skôr. Tak za to bude burnout na záver tréningu. Tre. Ale však pozri, čo to za... Daj si to pod tie lakti, nebude sa ti to šmíkať. A ideme teraz, že sa budeme celé vytáčať. Ideme sa zahrať pri tomto cviku. 3, 2, 1, na strane. Výdych. Tak, vrátiš sa. Pomaly. Aký cvik je taký pre teba, že... Najťažšie, alebo že ho nemáš rada, fakt ho, že ho nemáš rada. Kliky, kliky, nenávidím kliky. Tak pri ďalšom dám kliky. Ďakujem, to už ma nemáš rada. Treba trénovať to, čo na mne je. Nebeď, o vyvýšenú podložku sa to dá. Však pohode, ale tak to nemám rada. 7, choď. 2, 1. Pôjdeme zase vytáčať iba ten zadok. Posledný krát, dejvací. 12 sekúnd. Vytraseme to. Potom ešte dva cviky. A
burn out. Na záver. 4. Zhoríme 3, tu. 2. 1. Pospievať. Musím to robiť s kolen, lebo ja spadnem. Kľudne, alebo kľudne iba drž, keď si na to spadne. Ne, to je v pohode, akože na kolenách je to OK, len... Poď. 20 sekúnd. Aj. 1. Vráť. 2. One more time. 10 sekúnd. Ale aby som ťa potešila. A ja som despotená. Ja to vidím. Som rada, že nie si ako naša Veri, ktorá sa vôbec nepotí. Áno. Vidíš? Ja sa potím až. Postavíme sa. Vytras to. Aj. Zatancuj si. Cez pauzu. Čo ideme teraz? Ideme bračinky. Pôjdeme do predklonu. Pôjdeme také odtiaľto. Rozpašky, hej? Uvidíš, že aj tie trojky budeš cítiť. Minimálne moje zničené rameno to cíti, ale ideme sa vychallengeovať. Ako keby, keď robíš ten rumunský mŕtvy, ideš sem, tak takisto sa dáš pri tomto zadok, ťahaš dozadu a výdych. Počujem tu detský plač. To nám nechýba dnes. Dnes nám to nechýba. Áno, je to škôlka. 8 sekúnd. Dobre. Svoje tempo a pomaličky to púšťajte. 3, 2, 1 a ide. Tak, a dole sa pozeráme. No čo, cítiš aj tie trojky? Jasné. Však ale to chceme, ne? Áno, ale by sme to neťahali krkom. Ne, však rukami. Ramenami. Ja tu neviem, na čo som, na budúci to Moni odmakatel. Nie. Mati, však čo by som tu ja bez teba robila? Poď 12 sekúnd. Ešte 5. 1. Vytras. Zatančuj si. Ešte jedenkrát. Nemám pocit, že sa poďme ako David. To je dobré prirovnanie. Poďme sa ako David. 5. S Davidom si už bola točiť? Bola som točiť, ale nie tréning. Tak tréning som sa. Prosím? Makáš ako David. Ja makám ako David, wow. Môžeš si pri tomto aj tak zakričať, ako tí chlapi vo fitku, vieš? A však ja kričím, proste. Neboj sa, ešte len druhá séria, ale... Poď. Dobre, ja už som na dvojky. Poď. Ešte 5. A ja... 3! Super! Ježiš Bože! Aby som vám povedala, ako to bolo. Ja, že zoberiem si mať dvojky. A Moni, že nie na čo. Dvojky? A teraz? Ja, trenérka dvojky. Však ale ja som tu proste človek, čo si prišiel zacvičiť. Práve. Ty si tu trenér. 2, 1. Ty toto máš šupovať, vieš? Skoro mi vyleteli ruky. Neboj sa, ja to cítim dostatočne. Už som to ťahala krkom. Poď. Tu zoberi, čo to tu za mňa ide. Dajte prosím detailný záber na typotu. Poď, 10. Že silový tréning, hej, ty kokos. Však ale pri silovom najviac spáleš. Však ja vyzerám, keď som plakala proste čelom. Keď dojdeš doma, on sa ťa opýta, že ty kde si bola, ty povieš, že však okúpať sa v jazere. No, však toto. Skočila som do Moravy. Ešte ideme. Už len jedno. Áno. A potom ešte jeden cvik. Pri silovom to stále tak rýchlo beží. Hej. Ale mám to veľmi rada cvičiť, akože ten silový. To je taký... Si pamätám, keď som začala cvičievať. Áno. A som... Tréner mi dal do ruky dvojkovú činku vo fitku.
A ja to nedvihnem. No ne, reálne ja som to nedvihla. A potom som si prepisovala poznámky, to som ešte na strednú chodila a ja som na druhý deň hovorila, že ja som si nemohla prepísať poznámky z depisu, lebo ja som nevedela robiť s rukami. Poď, poď, 5, 2, 1, uvoľni minúta pauza, posledný cvik nás čaká. A potom? Potom? A potom? Výpalovačka na záver. Musí byť, bude krátka, ale intenzívna. Napísahnem sa napiť aj ja a pôjdeme ku stene. Už sa iba oprete a vlastne budete sedieť. No. Tu. No. Pôjdeme do wall-seatu, alebo teda sa do stenu, ale s tým, že 40 sekúnd budeš dvíhať jednu nohu, vrátiš. Potom 40 sekúnd druhá a tak ďalej. 12 sekúnd, ešte to trošku vytrasem. Akože, ale nohy mi už... Budeme to striedať, teda akože 40 sekúnd jedna. Ja viem. Druhá. Dobre? Áno. 4, 3, 2, 1. Pozor, nohy sú pod kolenami. Kudne ju polož tú nohu a zase. Ako keď sme robili tie drepy, na ktoré si nadávala. Potreba ešte palicu. Ruky mám mať v bok? Môžeš, ako ti je prirodzené. Nie to takto dobre. Je to tam tuto o stenu trochu. 10 sekúnd. A Maťka. 6. 5. Padáš? Ešte 2. Ideme druhá noha. Vytras to vždy. To je fajn, že ti spomáhať a teraz druhá nožka. Už to je hrozné. Akože ja to nedávam toto. Dávaš to. Dávam to. Dávaš to. Veď sa pozri. Si tu, sme na poslednom cviku. To dáme. A si došla až sem, zo Záhoria. Ježkovi, no. Tá Bratislava tej cesty, to bola iná obeta. Že si to bola rýchlejšie ako ja zo Slnca. Však ale ja som išla týko z hodinu 10 som išla od nás. Čo bežne trvá 38 minút. Máš automat alebo manuál? Automat. Dobre. A my ideme ženy riešiť auta. Rado len krúti hlavou. Že... Ja iba tak, že nemusíš stlačiť spojku, vieš? Po tomto tréningu. Jaj. Po 12 sekúnd. A ešte Mati, mám aj tempomat, takže ani nebudem musieť pridávať plyn. Poď. Vydrž. 5, 3, 2, 1. Uvoľni. Každá noha už iba jedenkrát. Ako sa cítiš zatiaľ? Výborne. Teší sa, že už sme pri konci? Ani nie. Tak aj na budúce cítiš. Dobre, prídem. Len musím to tak dávkovať postupne, vieš? Mužovi. Poznáme. A poď. Ja cítim aj zadok. Cítiš ho? Áno. Dobre, také kontrolné otázky ti dávam. Všetko, Maťka, cítim. Nohu nevládzem dvihnúť. Dýchaj, vydrž. Keď nevládzeš chudne, drž tam tú nohu dolu, ale sedíme. Dobre. Tak ja si to trošičku zľahčím, dobre? Nevadí. Ale hlavne, že držíš. Ja tu kopem do toho vrece. 5. Super. Uvolníme. Posledný krát. To dáme. A potom burnout. Dobre. Vytras to. A ideme na to. 7 sekúnd, dejvaci. Pripravte sa. Posledný krát. Presne tak. 2. To dáme. To dáme. 1. Dáme. To dáme. Tak. Predné stehno musí páliť. Horí. Tvrdé ako skala. Horí. Poď, vydržíme. 14. 12. Poď. Drž. 8.
5, 4, 3, 2, 1. Super. Napíte sa, vydýchajte. Počuj, Martinka, ale ty sa nezdáš. Ja? Ty sa nezdáš. Kde sa to v tebe berie? To... Takéto tréningy. Dosť dobre. Som ráda, že si spokojná. O to mi šlo. A teraz si dáme rýchly burnout na záver. A už iba taký rýchly stretching, lebo posilovom nerobím inak ten stretching moc. S odstupom niekoľkých hodín. Je to fajn. Dobre, čo pôjdeme? 20 drepov s výskokom. Keď bude 20, držíme dole a odpočítavame o 20 dolu. Easy peasy. Dobre? Nohy na široko? Áno. 3, 2, 1 a poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zakrytý. Dávam vám na to, že sme to zvládli. Super. A už iba ten stretching dáme taký veľmi rýchly. Dobre. Kudne sa napí, keď potrebuješ. Nie? Tak ideme na chrbát. My si láhneme. Uvoľníme celé telo. Vystreme nohy. Dlane otočené ku stropu. Dobre. Tak. Kľudne, kto chce, si môžete zavrieť oči. Ja vždy v tejto fáze, keď cvičím, tak si zavriem oči. Robím hlboký nádych nosom. Výdych ústami. A vždy si ako keby vnútri poďakujem za to, že som to zvládla, že som zdravá, že môžem cvičiť. A pomaly pritiahni práve koleno k sebe s výdychom. Ľavú nohu nechaj v výstretu. Tak, práve noha ide cez tú ľavú výstretu a vyrotuješ sa v trupe do opačnej strany. Čo robíš? Počkaj. Tak, tak, tak. Kľudne sa na mňa pozri. Vrátiť naspäť. Uvoľni. A výmena. Zase ľava. A ideš cez pravú nohu. Vyrotuješ sa do opačnej strany. Vťahaj sa za rukou. Neviem, či to robím dobre, no ale... Dobre, ideš, dobre. Vráť sa naspäť, uvoľni a poď obidve kolena ku hrudníku. Pravou rukou chyť pravú špičku, potiahni dohora, pokiaľ ťa pustí. Vymeníš druhá. Uvoľníš a obidve. Dobre, kolena ku hrudníku. Áno. Vyhni hlavu. A poď zo strany na stranu a zval sa nabok ku kamere. Máme sudy. Tak a cez ten bok sa vytlač do sedu. Tak, cez tú hornú ruku. Tak, aj na tú diastazu, aj na chrbát. Fajn. Spojíme chodidlá, spravíme motylíka. Ako sa ti so mnou cvičilo? Výborne. Áno? Áno. Bolo to super. Taká usmiata vždy. Neviem, čo ťa na to povede, lebo je to pravda. A ty sa vieš aj hnevať? Ježkovi voči. Veľmi. A ty? Jasné. Jasné, či mám. Ja som taký výbušný tým strašne. Jasné, preto som vlastne začala boxovať inak. Mm-hmm. Ja preto ráno o 5. cvičím. Aby sme to všetci prežili v zdraví. Po turecky sa natiahneme bok. Áno, veľmi dôležité. Druhá strana.
a potom si dám Vitamak, aby som nikoho nezabila. Kľudniš sa magnézium. Áno, áno, však. Triceps. Ja si musím dať kávu stále, akože to je jediný taký hriech, ktorý mám, že tá káva rádna, ešte sa jej neviem zbaviť. Nalačno? No. Ferry by mi dal. Ferry by ti dal, to ja som chcela povedať, že Ferry by ti povedal. Ale tak, že ako keď staneš, pozrieš na to dieťa, ktoré nespalo. Musím mať nejaký zlozvyk. Tak vstaneš a si ideš zacvičiť. No tak to pri mojom dieťati sa nedá. Akože úprimne, že rada chodím cvičiť bez neho. Bez jeho prítomnosti. Ľubím svoje dieťa najviac na svete. Ale cvičenie je môj čas, ktorý mi nikto nemôže zobrať. Presne tak. Nádych. A výdych. Ja nepotrebujem ísť na masáž. Mne stačí ísť na tréning svojho redla, nie? Tak. A pod nás stretila výdych. Tlieskam tebe. A ja tebe. Tlieskam všetkým, ktorí si to dneska s nami odmakali. Prídeš ešte? Prídem. Jasné. Dúfam, že aj vy, niekto z vás prídete. A teším sa na vás zase na budúce. Dajte vedieť, ako sa vám tréning páčil a vidíme sa. Čaute. Ahojte. Ahojte.